úcty a slávy, hoden si našich chvál, víťaz a král. Ježiš, úžasný v moci si stále, úžasné meno ty máš, víťaz a král. Amen. On je víťaz a král. Halleluja. Raz, dva. Potles poprosím pre túto kapelu, sú úžasní. Áno, ďakujeme. Príjemný, slnečný a ničím nerušený deň prajem. Moje meno je Rado a ja som dnes tu na tomto mieste. Áno, dobre počujete, som Slovák, som zo Slovenska, ale paradoxne pred niekoľkými rokmi, viac ako 20 rokov je to, čo to bratia Češi urobili to isté mne. Bratia z Čech prišli na Slovensko, aby hovorili dobrú správu Slovákom, aby Slováci poznali Boha. A teraz tu stojím ja Slovák, hovorím v Česku k Čechom a istým spôsobom vám to vraciam. Áno, je dobré spoznať Boha, ale predtým, ako vám o ňom poviem vám, čo Boh urobil v mojom živote. Tak práve na tej spomínanej akcii, na ktorej som bol, kde bratia Češi prišli do môjho mesta rodného na strednom Slovensku, ja som zo Zvolena, a postavili tam veľký modrý stán s podobnou aparatúrou, kde ja som s mojimi priateľmi prišiel a započúval som sa vlastne do toho, čo sa tam deje, o čom hovoria. A priznám sa, ja som s tým veľmi nesúhlasil, mne sa to veľmi nepáčilo, lebo ja som poznal kresťanstvo od mojej starej mamy z kostola, ale nevedel som si vysvetliť, kto sú títo ľudia, prečo tak o tom hovoria, a že kto sú, čo sú a čo tým vlastne sledujú. No a keď som sa započúval, tak priznám sa, že som dosť začal rebelovať a chcel som im tú akciu nejako prekaziť. No až si ma všimli tam nejakí tí ľudia, tí kresťania, prišli za mnou a jeden z nich ma tak skľudnil a povedal: priateľu, prepáč, my tu máme evangelizačnú akciu, ale tvoje správanie nám to dosť ruší, kazí, že prosím ťa, že by si sa trochu upokojil. A ja som im akože tak drzol, že čo vy tu rozprávate tieto veci ľuďom, to takto nie je, ja akože iné veci poznám od starej mamy a tak. No a on sa ma spýtal, ten človek, že či teda ja verím v Boha. No počkať, teraz touto otázkou ma dosť ako tak zaklincoval, lebo ja som vedel, že nejak niečo je, ale som nevedel, ako je to tam hore usporiadané, nevedel som nič vlastne o Bohu, iba som nejak veril, že je, ale hneď som ho zavrátil otázkami, že prečo, keď teda Boh je tak dobrý a existuje, tak prečo sú problémy vo svete? Prečo sú vojny, prečo trpia ľudia, prečo sú choré deti a podobné veci. A on mi hovorí: vidím, že si odvážny, ale išiel si k Bohu zlým spôsobom. Tak som si pomyslel, čo to je nejaký spôsob, ako ísť k Bohu. A on mi hovorí, povedal mi o Ježišovi. Povedal mi, že za mňa zomrel Boží syn Ježiš Kristus, že na tretí deň vstal z mŕtvych a že žije a že môžem na ňoho zavolať. Viete, mňa sa veľmi dotklo to, že povedal: Ježiš žije. Keby nevstal, tak komu idem volať, na čo idem volať, ku komu, čo chcem dodržiavať, podľa čoho chcem žiť. Ježiš vstal z mŕtvych a žije, môže ťa počuť. Tomuto som ja uveril, že ma Ježiš môže počuť, preto som súhlasil s istou výzvou, ktorú mi dal ten človek. A ten človek povedal: poď zavoláme spolu na Ježiša. Viete, ja som nevedel, čo si mám pod tým predstaviť, ale súhlasil som. A ten človek sa modlil jednu modlitbu a ja som hovoril po ňom, povedal: Svätý Bože, ja celým srdcom verím, že Ty existuješ a verím tomu, že si poslal svojho syna Ježiša, aby zomrel na kríži za moje hriechy, za môj spôsob života. Teraz ťa prosím, drahý Ježiš, verím, že si vstal z mŕtvych a že žiješ, prosím ťa, aby si mi odpustil moje hriechy, ja ťa prijímam ako Pána a Spasiteľa. Tu sa iba pozastavím a poviem, že som prišiel do toho stanu, aby som im to tam zrušil. Poriadne ma štvali tým, čo som počul. Ale potom, ako som zavolal na Ježiša, ktorý vstal z mŕtvych a žije, tak ten Ježiš sa ma dotkol tam na tom mieste. Toho rebela, ktorý to tam chcel zrušiť. Ľudia, ja som vyšiel von z toho stanu, ešte predtým som tam padol na zem medzi toľkými ľuďmi, bolo mi úplne jedno, čo si myslia, bol som veľmi dotknutý, cítil som veľké teplo, proste ľútosť, neviem opísať všetky tie emócie, ale bolo to silné. Vyšiel som von na tú stavbu, kde sme predtým boli s kamarátmi a rozmýšľal som nad životom. Môj život sa od tej doby nie zlepšil, ale zhoršil. A viete prečo? Nie preto, že by Boh nebol schopný splniť to, čo zasľubuje vo svojom slove, ale ja som nebol ochotný
ho nejak nasledovať. Nebol som ochotný zanechať hriech. Ja som ani nevedel o tom, že mám zanechať hriech, alebo že mám nejaké hriechy. Nejak mi toto ušlo. Ja som len vedel, že Boh je a zažil som dotyk. A od tej chvíle sa mi diali veľmi zvláštne veci. Jednu iba vypichnem, ktorá dosť masívne ovplyvnila môj život, a to bolo, že ja som sa jedného krásneho dňa stal závislým na automatoch. Áno, bol som gambler. Niekde je taká diagnóza, že patologický hráč. Človek, ktorý už nemá pod kontrolou vôbec to chcenie, ale robí všetko možné, preto okradne blízkych, každého podvede, oklame, len preto, aby ukojil svoju hráčskú vášeň. To som bol ja. A plus iné veci sa nabalili do môjho života. Až jedného dňa, keď som začal o všetko prichádzať, o rodinu, o priateľov, o prácu, o pokoj v duši, o všetky veci, tak som sa zbedačený z toho života vrátil do rodičovského domu, kde som sa vrátil, teda, viete, ktorý otec je šťastný z toho, keď sa jeho syn vráti 30-ročný domov, aby ho mal zase na krku. Tak takto sa asi môj otec stváril, keď som prišiel domov. No ale nevyhodil ma, prijali ma, ale ja som jedného večera, keď som spracovával celý ten môj život dovtedajší, ja som nechcel už žiť to, čo som žil predtým. Lebo bolo toho dosť, bolo to ťažké a ja som sa rozhodol, že svoj život ukončím takým spôsobom. My sme bývali na 8. poschodí v paneláku a ja som si sadol na parapetnú dosku na 8. poschodí a rozmýšľal som, že skočím. Viete, ja som sa ale bál zomrieť. Nechcel som žiť to, čo som žil, ale bál som sa, kam by som sa dostal. Vtedy mi dopínalo, že je niečo po smrti, je peklo, nebo, ako by som ja skončil. A vtedy som si spomenul na tú modlitbu, ktorú som sa modlil s tým kresťanom v tom stane. Keď som povedal, Pane Ježišu, verím v Teba, odpusti mi moje hriechy, staň sa mojím pánom. Toto mi prišlo na um. Tak ja som, ľudia z celej sily, na celé sídlisko, okolo 2. 3. nad ránom, začal vrieskať, Bože, zachráň ma, pomôž mi, ja nechcem zomrieť. Toto som kričal na sídlisko v noci. A po tomto výkriku v mojej izbe nastala veľmi zvláštna taká prítomnosť. Ako keby tam niekto bol. Ale keď som sa otočil, nikoho som nevidel. A tá prítomnosť tak silnela, ako keby vo vzduchu bolo niečo hmatateľné, ale nevidel som nič. A proste som sa zviezol na podlahu v izbe, moje telo zostalo ako paralizované, ľahol som na zem a úplne som si uvedomoval, že som vo svojej izbe, ale zároveň som sa ocitol niekde, kde už nebol nábytok v mojej izbe, neboli steny okolo mňa, ale okolo mňa bolo nádherné biele svetlo. Po chvíli som zbadal pred sebou osobu, takú siluetu zo svetla. Celá žiarila, možno tak ďaleko, ako je ten červený stan. Nepočul som, že by mi niečo povedal, nejakú inštrukciu, že mám urobiť to alebo hento, ale on niečo so mnou robil. Mal som dojem, že tam patrím, že som doma, že zrazu tá depka, všetka tá ťažoba, čo som zažíval, všetky tie zlé veci boli preč. Potom to celé zhaslo, ja som znova precitol doma v izbe. A ľudia vedel, že som iný. Ako som spomínal, že som bol patologický hráč, že som hrával automaty, nevedel som sa z toho dostať, tak po tomto zážitku už nikdy som sa nedotkol automatu. Aj som pri ňom stál, ale jednoducho nemal som tú potrebu. Neskôr, keď som začal čítať Bibliu, som našiel slovo, ktoré je napísané v Biblii a to slovo hovorí: koho syn vyslobodí, ten bude v skutku slobodný. Možno ešte zrozumiteľnejšie, keby som to povedal, a jasnejšie by to znelo asi. Ten človek, ktorého Ježiš Kristus, Syn Boží, vyslobodí, tak ten človek bude skutočne slobodný. Či je to závislosť, či je to akákoľvek iná vec, ktorá človeka sužuje. No a dnes, odtedy teda vlastne sa môj život zmenil, lebo spoznal som Boha, začal som ho poznávať, hľadať o jeho slove, ale jednu vec chcem ešte veľmi zdôrazniť, lebo ako tu chodíme po tomto námestí, ja som sa rozprával s viacerými ľuďmi, s mladými ľuďmi a niektorí to tiež tak berú, hej, že Boh je nejaký Ježiš, niečo a to je celé, žijú si svoje, hej. A keď som sa s tými ľuďmi rozprával o tom, tak som sa spýtal, že a viete, čo pre vás Ježiš urobil? No, nejak zomrel za naše hriechy, alebo za niekoho, dobrý človek bol a podobné veci. A tak som sa ich spýtal a spýtam sa to zároveň aj takto na mikrofón. Ak by ste sa stali účastníkmi nejakej dopravnej nehody, nech sa nestane, ale keby sa to stalo a
auto by horelo a príde úplne cudzí človek a vyťahne vás z toho horiaceho auta, vy ste bezvedomí, zavolá záchranku a dopravia vás do nemocnice, tam sa zotavíte, ste živí, zdraví. Čo by ste urobili ako prvú vec? Čo by som, no ako sa poďakuješ, keď nevieš, kto to je? Áno, ja by som toho človeka hľadal. Ja by som sa spýtal, kto to bol ten, kto mi zachránil život. Kto to bol ten, kto ma vyťahol z toho auta. A keby som ho nejak našiel, tak mu potrasiem rukou, vystiskám ho a veľmi by som mu bol vďačný. Priatelia, toto pre nás urobil Ježiš Kristus, Syn Boží. Pre každého jedného z nás. A ako to spravil? Viete, Biblia hovorí, že každý človek je hriešný. Keby som sa spýtal kohokoľvek na tomto námestí, a keď sa to aj pýtam ľudí, tak všetci povedia, áno, všetci sme hriešní, ani jeden není spravodlivý. Áno, to Biblia hovorí, že nie spravodlivého ani jedného jediného. Božie slovo hovorí, že si všetci zaslúžia trest za svoje hriechy. Tak ako potom môže byť niekto spasený, keď všetci majú problém? Lebo Božie slovo hovorí, že odplatou za hriech je trest. To znamená, ak niekto hreší, tak je spravodlivé, aby zlý hriech bol potrestaný. Ako potom niekto môže ísť do neba? A práve tu je tá odpoveď na otázku, ktorú som kládol tým ľuďom. To, čo urobil Boh Otec, že poslal ako riešenie tvojho hriechu, na zem poslal svojho syna Ježiša Krista. Človeka, ktorý nikdy nezhrešil, ani raz. Tento Ježiš zomrel za tvoje hriechy, bol potrestaný, vyniesol na kríž všetky tvoje hriechy, aj moje. Hriechy celého ľudstva boli vložené na Krista na kríži. Ježiš zomrel. Zobral celý trest za tvoj a môj život. On sám nikdy nezhrešil. Preto na tretí deň bol slávne vzkriesený z mŕtvych. A dnes Ježiš žije. Ježiš je živý. Preto môžeš na ňo zavolať. Tak ako som to urobil ja. Ako ktokoľvek na ňo volal, Ježiš sa mu ozval. Mne sa ozval, zmenil môj život. Môže každý na Ježiša zavolať dnes, lebo stále je čas, kedy to môžeš urobiť. Ježiš hovorí, ak niekto prichádza ku mne, tak ja ho nevyženiem von. To sú Ježišove slova. On nevyženie človeka von, keď prídeš za ním a povieš mu, Ježiš, som hriešný, neviem sa zachrániť sám, ale verím tomu, čo si urobil. A tvoja odpoveď bude ďakujem. Preto ťa chcem vyzvať z tohto miesta. Ak máš ten dojem, alebo nevieš sám, ako by si skončil, keby dnes alebo zajtra vyhasol tvoj život. Želám ti dobrý a dlhý život, ale raz určite skončí. Život každého človeka. Ale keď sa to raz stane, tak je potrebné, aby si mal odpustené, aby si šiel do neba. A toto Ježiš urobil. Ak teda veríš vo svojom srdci, že Boh existuje, lebo ja som to zažil, moji priatelia zažili tiež, že Boh existuje. Veríš tej správe, že Ježiš je Boží syn a že zomrel za naše hriechy a vstal z mŕtvych. Dnes žije, on sa znova vráti, tak poď, vyzývam ťa tak, ako vyzvali mňa, poď so mnou zavolať na Ježiša. Budeme na ňo volať v jednej modlitbe, je úplne ľahká. Ja to môžem skúsiť aj česky, aby to bolo také dobré. Už som sa modlil dneska česky, takže ja vás vyzývam, poďme spolu zavolať na Ježiša a uvidíte, že sa ozve. Život človeka sa zmení, tak ako môj, tak každého jedného. Povedzte so mnou, Svatý Bože, ja dnes pricházím k Tobie a celým svým srdcem věřím, že jestvuješ. Věřím, Otče, že si poslal svého syna, Pána Ježíše, aby zemřel na kříži za moje hříchy. Věřím, že Ježíš stal z mrtvých a dnes žije a znovu se vrátí. Proto přicházím k Tobě, Pane Ježíši, a přiznávám, že jsem hříšný člověk. Nedovedu se zachránit sám, ale věřím, že Ty si vzal na sebe všechny mé hříchy. Proto tě prosím, odpusť mi všechno, co jsem udělal, všechno zlé. Já tě dnes přijímám do svého života ako svého Pána a svého zachránce. Pane Ježíši, dej se mi poznat a změň můj život. Ve jménu Ježíš. Amen. Gratulujem vám. Bože slovo hovorí, že
V nebi je obrovská radosť, keď jeden hriešník sa odvrátil od svojej zlej cesty a príjme Ježiša. A ak ste tu takí ľudia, ktorí ste to urobili prvýkrát, tak ako aj Michal hovoril, môžete prísť tuto do toho stanu po mojej ľavej ruke a môžeme sa modliť za vaše životy, aby Boh prevzal úplnú kontrolu, aby my sa môžeme modliť za vás, aby sa situácie zmenili. Ďakujem, že ste si ma vypočuli, budeme pokračovať ďalej v hudbe a ešte vám prajem príjemný a taký trošku chladnejší deň. Priatelia, niečo úžasné, čo Boh robí a úplne to nadväzuje na to, čo teraz budeme spievať a ja vám poviem teraz refrén, že